Ideme typosovať. Wow, to je paráda. A tuto nemusím žrebovať, lebo... Wow. Na Rekeno 10 boli vyžrebované tieto čísla. Žrebujú za mňa. Počúvajte. 1, 16, 20, 21, 24, 28, 31, 36, 44, 46, 47, 49, 53, 57, 58, 66, 70, 76, 77, 79, Keno plus číslo 44. Na Rekeno Joker bolo vyžrebované 6 čísel. 6, 2, 3, 5, 0. 0. Pre euromilióny boli vyžrebované tieto čísla. 1, 2, 6, 10, 12, 21, 24 a z druhého osudia číslo 2. Pre euromilióny Joker bolo vyžrebované 6 čísel. 8, 1, 3, 2, 5, 8. Na záver vám ponúkame informácie o výhrach.